rámci Nitrianskych univerzitných dní sa na Pedagogickej fakulte konala hodina arteterapie. Táto liečba umením je špeciálny druh psychoterapie. Ten, kto tvorí, môže vyjadrovať svoje vnútorné prežitky, uvoľniť sa a oddychnúť si. Zúčastnení si hodinu užívali naplno a vytvorili zaujímavé diela z rôznych materiálov. Sú dve hlavné myšlienky arteterapie. Jedna je sebavyjadrenie a druhé je liečba. Na hodine arteterapie sa môžu robiť akékoľvek výtvarné techniky. Dôležité je, aby bola dobrá atmosféra, aby sa všetci cítili uvoľnene a bezpečne. Inak terapeutický proces nie je možný.